Máme za sebou polovičku nášho predsedníctva a myslím si, že Slovensko sa tejto úlohy prvýkrát v histórii zhostilo dobre. Tá prezentácia našich predstaviteľov v Bruseli, myslím, že je na štandardnej úrovni svojim aj fundovaným prístupom, ale aj takým ľudským prístupom. Myslím si, že oslovili poslancov Európskeho parlamentu. Určite, že tie úlohy, ktoré sme si dali, vyplývajú väčšinou zo schvaľovania dokumentov, schvaľovania dosie, ktoré je momentálne v behu už z predchádzajúceho predsedníctva alebo z predchádzajúcich predsedníctiev. Tam sa snažíme uzavrieť niektoré dokumenty, niektoré smernice. Určite naše predsedníctvo je ovplyvnené či už referendum vo Veľkej Británii, alebo migračnou krízou a istou nestabilitou v Európskej únii. Môžeme zhodnotiť rôzne mimoriadny summit v Bratislave, ale už len to, že Bratislava zobrala na seba, alebo Slovensko zobralo na seba túto iniciatívu, je hodnotené kladne. Už tie závery, myslím si, že tam sme nejak veľmi veľa nepokročili a vlastne sme počiarkli len to, čo bolo dopredu známe.